prečítame a potom vám budem hovoriť viacej statistiky o tej skúsenosti, ako to v skutočnosti funguje. Tak odborky a výzvy doplňajú osobné napredovanie, pozbudzujú deti v záujmoch a sebavedomí, rozvíjajú vedomosti, zručnosti a schopnosti v špecifických oblastiach, zvyšujú detskú sebadôveru, sú dobrovoľné a odborky aj prispôsobivé, sú individuálne, ale aj kolektívne, zahŕňajú vedomosti, činnosť a službu iným, vyžadujú pomoc od inštruktora, to znamená od nás vodcov, alebo od niekoho, kto sa v tej danej problematike vyzná. No, to vlastne to som tam povedala. No a viacej to povieme ďalej. Odborky majú tento trojuholníkový tvar, to znamená tieto veci. A odborka je jednoduchá, atraktívna, individuálne sa plní z pravidla mimo schôdzoch. To znamená, že keď robíte napríklad, kuchár sa dá povedať, že ona patrí do tej kategórie aj, že môžete robiť kuchára aj individuálne doma, že tam je súbor úloh a dokážete ich doma splniť za pomoci maminy, ktorá pomáha tomu dieťaťu alebo robí taký dozor. A kolektívna školská, to znamená, keď všetci sa hráme napríklad na toho rytiera, tak to je dobré, aby som ja doma po byte behala s mečom a tvrdila, že som rytier, keď z toho nemám, ale mama ma nepochopí a ešte mi vynadá, tak lepšie je to plniť na tých schôdzkách alebo iných aktivitách. Každá odborka nás vyháňa súborne, to znamená, že vyháňa nás niekde na zaujímavé miesto, buď do prírody, do nejakého špeciálneho zariadenia, napríklad pri novinárovi je to televízne štúdio, alebo tlačiareň, alebo niečo, kde sa pripravujú noviny alebo televízne správy. Doba plnenia je až 2-3 mesiace, po prípade tábor, alebo môže to byť aj vhodný symbolický rámec, napríklad na nejakú chatu, víkendovku, aj to súčasť programového cyklu. Nášivka sa udeľuje až po splnení odborky. Toto je zase opačne, ako ste mali pri tých stupňoch napredovania, že tam je to motivačne dopredu. A tu nás sa tie deti celý čas snažia a až na konci dostanú tú nášivku, že aby videli, že aha, tak toto sme už konečne splnili, dostaneme nášivku a môžeme tomu nášivku. Stále je tam potrebný ten osobný prístup, že aj keď kolektívna odborka, treba si tam vždy nájsť nejaký ten čas, aby ste sa venovali tým deťom aj každému samostatne, lebo každý sa inakšie zvláda tie dané úlohy. Pri výtvarníkovi napríklad môže byť niekto šikovný výtvarník alebo zručí na také práce, že 3 roky chodí niekde na výtvarku, ale niekto iný má problém nakresliť panáčika čiarkového, tak to je jasné, že pri tom druhom nebude mať také požiadavky ako pri tom prvom dieťati, že nakreslí tam konia, keď ani ja ho neviem nakresliť. Nedelia sa na stupne, červený a zelený, ako u skautov, všetky sú však flexibilné. Ako si tu asi sa nevšimnete, ale ja vám to popíšem. Tuto mám modrú, červenú, zelenú, modrú, červenú, a neviem, či sú v nejakých iných farbách. Potom je ešte také, že vodácké, tie sú celé modré a biely okraj. Tie nášivky sú akože tie farby len tak, akože ako nám to tam ladí. Tak preto sú také odkraje. Akože neznamená to, že červená je ťažšia, zelená je ľahšia, alebo ako to mám v skaute, alebo červená je ťažšia, červená, že u skautov som odborky a nikdy neplnila. Takže to len tak, že aby to dizajnovo dobre vyzeralo, takže tie farby na kraji sú úplne nepodstatné. Flexibilné znamená, že každá tá odborka má vlastne zo pár bodov, ktoré by sa mali splniť. A tie sú len vlastne také, že aby vás navádzali, že dá sa to takto, len taká inšpirácia, že dá sa to takto robiť, ale keď ja nezvládam bod 3, tak si tam dám volačo úplne svoje, že čo mi súvisí s tou tematikou, to znamená, že sú flexibilné. Že vy si ich vlastne prispôsobíte na tie svoje účely, ako to zvládate, ako na tie možnosti. Výzva, tá sa vám líši tvarom, to je taká veľká oválna nášivka. Všetky sú, tuším, že v rovnakom formáte, že žlté s červeným okrajom. Všetky to overím. Áno, všetky vyzerajú rovnako. A vlastne výzvy sú len 4, oproti odborkám, ktorých je asi okolo 50. A výzva je náročnejšia ako odborka a zároveň je atraktívnejšia. Je individuálna, to je ten hlavný rozdiel, že výzvy si koní každé dieťa samostatne, a plní sa mimo schôdzok, hlavne na aktivitách v prírode alebo doma.
To znamená, že napríklad výzva 3 vršky sa plní na aktivitách v prírode, kde máte výjsť na 3 vrcholy vyššie ako 800 metrov, nie ako v jeden deň, ale za rôzne obdobie. A doma sa napríklad plní, že modrý šíp. To je o takom slušnom správaní a seba zapieraní vo viacerých takých oblastiach. Doba plnenia je od pár hodín až niekoľko mesiacov. Pár hodín je 12 hodín na jednom mieste. To viete asi koľko hodín trvá. A niekoľko mesiacov, tak tam napríklad ten modrý šíp môže trvať aj pol roka. Tak tam je to rozpätie už naozaj že dosť veľké. A tu nás sa tiež nášivka udeľuje až po splnení výzvy a pri výzve je vždy potrebný osobný prístup k lovcu. Je to trochu iné ako pri tej odborke, ktorú splnia všetky deti naraz. Výzvu si dieťa zvolí, keď ju chce splniť. Niektoré sa dajú, že tie 3 vršky, tak poviete, že ideme robiť 3 vršky a plníte ich ako odbieral. Ale ten osobný prístup je tam dôležitý, hlavne pri tých ostatných. To je ten modrý šíp. Potom majú vlčatá niečo ako trioruje pera, čo majú skauti, tak oni majú výzvy, že 3 vlčie tesáky, alebo včielky 3 včielkovské lúpenie. Čo sa to? Presne. Nie, len 3 lúpenie sú to, nie 3 vlčie tesáky, alebo 3 lúpenie. A potom je tam ešte jedna taká individuálna, no, tých 12 hodín na jednom mieste, že musíte tam jednoducho chodiť kontrolovať to dieťa, či tam ešte je podáta, či ho nenapadol medveď a tak, tam je to rozhodne čistých vlasy. Dobre, ďalej. Splnenie odborky, napríklad slova, to sa skladá z takýchto hlavných bodov, že výprava, vytvorenie mapy so slovanskými pomenovaniami, výroba obydlí, výroba oblečenia a misiek, príprava slovenského jedla, jelenia a stretnutie sa so slovanskými bohmi a božikmi. To len tak skrátke, lebo tá odborka je ináč akože o dosť viac rozpísaná, ale s tým vás nebudem zaťažovať. Ja vám poviem len tak z vlastnej skúsenosti, že my sme túto odborku robili s Jankou na jednej takej oblastnej akcii pre vlčatá. To bola víkendovka minulý rok. Mali sme tam 30 deciek a celé sme to zamerali ako na toto Slovana. A boli sme v Smoleniciach, to je tuto do Trnavy, v Malých Karpatoch a tam je to známe takým slovanským obydlím. Tak sme si urobili najprv takú výpravu, kde sme spoznali to okolie, že čo je ten molpír a čo tam stálo, ako tam žili ľudia. Potom sme si vytvorili mapu, to sme im nakreslili jednoduchú mapu a oni si vymysleli slovanské názvy po preťatých skupinkách a tam si to pomenovali, že toto je, čo vieme, že údolie divokých jelenov alebo čierna skala. Výroba obydlí, to sme... Kartónov sme zbierali zo starých krabíc, bola v podstate tvorivá dielňa a zo starých krabíc vyrábali domčeky a také nejaké obydlia, takže nakoniec to bolo veľké, možno ako takto jeden veľký madrac a mohli sme zvieratka vyrobiť, čo proste. Dali sme deťom lepiace pásky, lepidlá a kartóny a my sme ich asi hodinu a pol alebo 2, sme proste boli pri nich a dali sme na nich pozor a vystrihovali, vytvárali proste tvorivá dielňa, nejaká zaujímavá. Potom tá výroba oblečenia to bolo, a misky sme my nevyrábali, len to oblečenie, to zase klasika, tričko, pomalovať na nejaké slovanské motívy, čo boli veľmi jednoduché geometrické tvary, nejaké tie hranaté štvorce a trojuholníky a vlnovky. Príprava slovanského jedla, to sme tiež úplne neuskutočnili, ale dohodli sme sa s reštauráciou, ktoré sme sa stretávali, že nech nám uvaria kukuričnú kašu. Tak, to bolo ako boj, ten boli kukuričnú kašu, lebo boli skôr to, že to čo je, že fuj, že ešte, že nie som Slovan, toto je na vás ale dali to, lebo sme ich potom na niečo namotali, že keď zjedia kašu, tak neviem, čo sme ich dostatočne namotali. Ja že potom si môžeš skúpiť čipsy. Ten jediný krát si mohli skúpiť čipsy, takže ako väčšina si jedla slovanské jedlo. Ako bol to pre nich zážitok, dokonca niektorým to chutilo, ale tých bolo menší na drvika. A vám to chutilo? No, ja som s tým nemala problém, ako v pohode. By som si to vedela predstaviť, že neviem, čo sme tam mali na veci, ale takým menom by som si to v pohode vedela predstaviť. Bolo to normálne, hej, prepáč túto, len treba si uvedomiť, že takýto návod máte napísaný v tej odborke. Príprava slovanského jedla. Ale tam nie je presne
presne písaný recept, že a potrebujeme teraz toto a pripravíme to takto. Vy sa na tým musíte zamyslieť, že čo môžete, čo je vo vašej vo vašich možnostiach a ako ten bod viete splniť. Proste kľudne môžete robiť aj nejaké osie hniezda a piecť to len tak. Alebo tie hády klasické, že kysnuté cesto namotáte na palicu a pečiete, alebo rôzne tie kaše, to sa dá, akože nie sú na to náročné suroviny. My sme na takto Slovana robili také proste nátierky, že oškvar, No. také typické Myslím si, že s tým nič akože nepokazíte. Takže treba si to prispôsobiť tomu, čo viete a spraviť tak, aby to bavilo vás aj decka. Proste keď neviete, ja neviem, spraviť len tak lokše alebo čo, ja som proste lokše nikdy nerobila, tak spraviť niečo, čo je dostupné pre vašej. Potom lov jelenia. Nie, nebol to lov našich jelenia, toto bol náš jeleň. Tak poslali na krabici, mal krásne parovicu halúzie. A lov spočíval v tom, že každá skupinka si vyrobila jeden lúk, zobrali drevom, namotali si tam špagát, potom sme im vyrobili šípy, akože pomohli zaostriť. A od nejakej vzdialenosti mali potom loviť toho jelenia, že mali sa do ňa trafiť. A to sa trafil, potom ako získal nejaké ďalšie veci. A to ich celkom bavilo, toto vyrábanie toho luku a lov jelenia. Stretnutie sa so slovanskými bohmi a božikmi. Toto bola asi najlepšia aktivita, akú sme tam mali, lebo sme to spravili takým štýlom, že keď je tam ako slovanské hradisko, tak sme išli priamo ako na to hradisko. A tam sme boli rôzni bohovia a sme im hovorili, že tak sme prerozprávali z tej takej veľkej tej cedule informačnej, lebo aj tak by si to nečítali a nerozumeli by tomu, že čo sa tam stalo. A my sme to ešte doplnili o takú veľmi peknú aktivitu a to bol kalendár slovanský kalendár. A to bolo ako vlastne, tuším, že 12 stanovisk, že na každý mesiac sme mali nejakú aktivitu, to bol veľký školský dvor. Napríklad Nový rok začínal takou aktivitou, že neviem, či poznáte, veľmi jednoduchá, král nie je doma. Keď neviete čo s deckami, keď sú úplne čo? Strašne akože živé a šibe im a neviete ich skrotiť, tak si vyčlente len nejaké ihrisko alebo nejaké územie, kde ste a len zakričíte, že král nie je doma. To je informácia pre decká, že môžu tam kričať, behať, vyliezť na čo len chcú, no ešte tak v rámci bezpečnosti. A potom zakričíte len, že kráľ je doma a oni musia byť všetci ticho, až sa prechádzajú. A toto mi zopakujte 5, 6, 10 krát za sebou, prvé 3 razy. Vieš? A potom sú takí, že už kráľ nie je doma, už ani nevládzu, lebo nemajú energiu. Tak ich zničíte, to je super hra. Potom sme tam mali, čo ja viem, že zahájenie ovečiek na pašu, že ovečky mali zaviazané oči, videl len bača.